Ahojte. Niekedy nie je všetko tak, jak si prajeme, alebo zákazník so mnou si navrhol. V tomto aute je Burmaster a bol tu plán dať Maxway 8 kanálový DSP zosilovač so zvukovým procesorom. Bolo v pláne, nedá sa sem, z toho dôvodu, že sme sa dohodli, že spravíme tu väčší aktív, to znamená, že predok nebude v pasívnom zapojení, výškač so stredobasom cez výhybku spolu, ale bude to v aktívnom zapojení výškač zvlášť na 2 kanály, 2 výškače zvlášť, 2 basaky zvlášť a tým pádom nám 8 kanálov už nestačí. Zvuk bude samozrejme lepší, tá možnosti toho ladenia budú úplne diametrálne rozlišné, bude to perfektné, tešíme sa na to. A Helix patrí medzi špičku týchto DSP zosilovačov, takže super. Tuto je SOS reproduktor. Všetci sme si mysleli, že tam bude aj center. Center nie je. Center tam bohužiaľ nie je. Je tam vlastne voľná diera, ktorú my vlastne zacpeme reproduktorom Ground Zero, ktorý vlastne bude slúžiť aj ako center, aj ako SOS, lebo je dvojcevkový. Je to presne reproduktor do Mercedesu, ktorý asi nebude pasovať, tam budeme musieť riešiť nejaké úchyty, ale dáme tam runo, aby dobre bolo. Takže vlastne nahodíme tam center, takže bude lepší zvuk v tom aute, to hlasové pásmo bude pekne hore celé, nebude treba počúvať vlastne tieto dobre naklonené stredobasy, ktoré hrajú do zeme vlastne. Takže keď tam je deliaca frekvencia 3,5–4,5 tisíca Hz, tak všetko do tých 3,5 hraje dole a vyškačuje zbytok. V tomto zapojení budeme dávať radioaktívy, reproduktory, tam tá deliaca frekvencia bude na úrovni, predpokladám, okolo 3000 Hz. To si bude Maroško všetko ladiť cez procesor, on si to vypočuje, alebo my si to vypočujeme a zistíme, čo kde ako je najlepšie rezať. Stredový reproduktor bude hrať celé stredové pásmo, predpokladám, že od nejakých 200, 300, 400 Hz až do minimálne 4000 to bude hrať určite. Uvidíme, čo z toho pôjde. Predné zadné repráky, predné a úplne zadné reproduktory budú tieto krásne radioaktívy. Takže dve sady komponentných radioaktívov a do stredných dverí šupacích pôjdu presné reproduktory z Ground Zero pre Mercedes. Nie je to žiadny plastik, je to pekne železné. Výškače sú v tom balení tiež. Auto už máme vytlmené, odluštené, ako som včera dával video, krásne spravené. Sláviček to krásne spravil, ja sa s tým vrzgal celý deň skoro, takže musí to byť krásne spravené. Maroško sa nám vrátil z Astonu z Viedne, bude o tom tiež video, ak tam bolo tlmiť nejaké odstraňovať rezonancie na Aston Martin. A dneska už robí to, čo najviac baví, kábelovať V12 Helix. Máme na to kábeláž, ktorá ale není úplne plug and play. Treba to tam poupravovať, nejaké káble, to zapojenie, natiahnuť 2 výškače na novo a center na novo. So zákazníkom sme si to včera všetko prešli samozrejme. Rozpočet vie, aby neprišlo k nejakému nedorozumeniu. Rozpočet vie, odsúhlasené všetko, dostal viacej možností. Aj s tým M8, aj s tým V12. Ale nakoľko to auto si chce nehať dlhšie, tak ten V12 to bude perfektný. Lebo tie možnosti ladenia sú neskutočné a keď máme viacej kanálov, viacej reprákov, tak je určite lepšie to zapojiť do nejakého, aspoň ten predok do toho biampingu alebo do toho aktívu, aby sa tam dalo hlasitosti všetko robiť zvlášť. Je to perfektné. Ako som včera hovoril, do toho auta sme čo najviac používali odluštenie EV Vibro Barrier Dr. Artex 7. Aj tuším ešte plus to má označenie, že Dr. Artex EV Vibro Barrier 7+, je to 7 mm materiál, 2 mm zvuková membrána je tam, takže je to perfektné. Samozrejme, keď sa to zloží, nič nebude vidieť a zákazník bude akurát počuť, že toho menej počuje. A môže si potom vychutnávať krásny zvuk z tých radioaktívov a z toho V12. Subwoofer tu je veľký, iridiový 30 cm SPL Vox. A monoblok je tam 1500, sa mi zdá, iridiová. To bolo v dobrej cene, 329 € sa mi zdá, že to stojí a 1500 W je tam na 1 ohm RMS. Takže za mňa akože super voľba. A teraz sa rieši, že kam sa dá zosilovať, lebo to tiež nikto nečakal, že
tam pôjde také, ten Helix V12 je taký väčší, takže sa musí na to nájsť taký priestor, aby to bolo aj chladené, aj všetko, aby to ničomu nezavadzalo. Takže takto sme pokročili s našim Bčkom. Dneska to bude odovzdané, dúfame všetci. A keby ste mali nejaký takýto podobný voz a takýto podobný problém, kľudne sa nám ozvite. Alebo nejaké úplne iné auto, to je úplne jedno, robíme všetky značky, nemáme žiadne predsudky voči iným značkám. Dokonca včera sme tu mali čínsky deň, keď nám doniesol zákazník na vyskúšanie čínske auto. Budeme tam robiť možno nejaké tlmenie. Je to nejaký Leap motor. Potom tu bol Dongfeng box, tu máme na folie, ten je už spravený. A ešte tu bola nejaká Q9, či čo to bolo, nejaká Čína. 4x4, 500 koní a 107 batéria, či čo to bolo. Takže tie čínske auta sa nám tu pekne rozmáhajú. Ja som zastanca turbodizlov, takže super. A dojdú aj nejaké staré V8, takže aj na to sa tešíme. Takže nás sledujte a keby ste mali nejaký problém, kľudne sa nám ozvite alebo sa na nami zastavte, Janko, sme tu pre vás. Čaute, ahojte.